Dovoľte, aby som vám oznámil, že do obradnej siene nášho mesta dnes prišli vzácni hostia. Sú to abiturienti 4. B triedy Strednej priemyselnej školy stavebnej Bardejove, odbor pozemné stavby, ktorí sa tu dnes stretávajú po krásnych 50 rokoch od maturitnej skúšky. Prajem vám pevné zdravie, lebo je dôležité. Šťastie, lebo je ho málo. A veselú myseľ, lebo tá patrí k životu. Sme veľmi radi, že sme sa mohli takto spolu stretnúť práve na mestskom úrade a za to vám ešte raz veľmi pekne ďakujeme.